Rusko môže dodať zbrane akémukoľvek nepriateľovi USA, rovnako ako to robí Washington s Ukrajinou, povedal podpredseda Ruskej bezpečnostnej rady Dmitrij Medvedev. Ruský prezident Vladimír Putin na stredajšom stretnutí so šéfmi medzinárodných tlačových agentúr na okraj Petrohradského medzinárodného ekonomického fóra Spiev povedal, že Moskva zvažuje spôsoby, ako reagovať na dodávky zbraní Kievu na útoky na Rusko. Jednou z možných možností je podľa Putina dodávanie podobných zbraní do regiónov, odkiaľ by sa dali podnikať bolestivé údery na západné zariadenia. Toto znamená dosť významnú zmenu v našej zahraničnej politike, poznamenal Medvedev, keď komentoval prezidentovú pozíciu. Toto si myslia Jenkiovia a ich slintajúci európski psi. Máme právo poslať akékoľvek zbrane Ukrajine, nepriateľovi našej krajiny, ale žiadna krajina nemôže pomôcť Rusku. Nechajte teraz USA a ich spojencov pocítiť priamy vplyv použitia ruských zbraní tretími stranami, komentoval poznámku ruského prezidenta Vladimíra Putina k tejto otázke. Môže to byť ktokoľvek, kto považuje Jenkyland za svojho nepriateľa, bez ohľadu na jeho politické presvedčenie alebo medzinárodné uznanie, dodal Medvedev. Ak sú USA ich nepriateľom, potom sú našimi priateľmi, poznamenal podpredseda Ruskej bezpečnostnej rady. A nech je použitie ruských zbraní v doteraz neidentifikovaných regiónoch čo najničivejšie pre ich a našich protivníkov. Nech citlivé zariadenia krajín poskytujúcich zbrane Ukrajine zhoria v pekelnom ohni spolu s tými, ktorí ich prevádzkujú, povedal Medvedev. Pokiaľ ide o nás, budeme sa radovať z úspešných útokov s našimi zbraňami proti našim spoločným nepriateľom, uzavrel.